Pri príležitosti 30. výročia Nežnej revolúcie sa aj v Liptovskom hrádku na námestí Františka Víznera stretli občania na zhromaždení. Organizátor podujatia, referát kultúry Mestského úradu, chcel im vytvoriť priestor pre spontánne a neformálne spomínanie na udalosti spred 30 rokov, predkávané pesničkami Karla Kryla. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci. 13. hrádku nebolo nič. Ja ako sledovateľ zahraničných televízií som sa 19. novembra večer na Českej televízii na ČT2 dozvedel, že sa práve niečo stalo. To bola nedeľa večer. No a v našom meste zhruba v tom týždni bola prvá taká demonstrácia, bola veľmi silná. Tam sa všetci žiaci a občania mesta stretli pri kultúrnom dome. A už tam boli také veľmi silné emócie. Keď žiaci elektrotechnickej školy si vypýtali na pódium pána Jana Zemana, ktorý kandidoval na nového, potom už na nového riaditeľa školy. V budove bola tma. Dvere na jednej z kancelárií boli roztvorené. Z miestnosti som začul zúfalý hlas istého komunistického aparátčika. Telefonoval. Je ich plné námestie, ale už sa rozchádzajú. Rozpadá sa im to. Komunista sa mýlil. Nič sa nám nerozpadlo. Námestie bolo plné ľudí. Síce uzimených, ale zvedavých a hlavne šťastných. Lebo sa menil režim. Lebo sloboda aj demokracia už boli tak blízko. Ja som mala teda len 3 roky, ale pamätám si, že teda jedného dňa nás maminka odviedla do škôlky a prišli pani učiteľky a hovoria tak a od dnešného dňa ma nevolajte súdružka učiteľka, ale pani učiteľka. Myslím si, že je veľmi dôležité sa stretávať a pripomínať si tie dejinné udalosti, pretože každá revolúcia má aj svoje obete a samozrejme aj pozitíva. Môžeme cestovať, môžeme študovať, môžeme mať prístup k informáciám, tým pádom sa lepšie rozhodujeme, ale po tých 30 rokoch sme zistili, že má aj niektoré nedostatky, ktoré by bolo treba napraviť a v plnej miere sa to prejavilo v posledných mesiacoch, kedy štátna moc zlyháva a zlyháva v tých najzákladnejších veciach, ako je prokuratúra, súdnictvo a polícia. V prvom rade by sme si mali my uvedomiť, že ak chcem zmenu, musím ja vo svojom vnútri mať tú zmenu k tomu dobrému. Aby som ja naplňal to, čo očakávajú odo mňa tí moji priatelia, známi a tak ďalej, celá rodina. Idei Nežnej revolúcie o slobode, demokracii a spravodlivosti sú stále aktuálne aj v súčasnom období. Preto pre organizátorov bola trochu sklamaním nízka účasť občanov na tomto spomienkovom podujatí. No ja vidím tú slabú účasť najmä v tom, teda, že prestáva byť, alebo možno si nedocenujú tí ľudia záujem o túto dejinnú udalosť, pretože naozaj bola prevratná a v druhej strane možno treba pošpekulovať nad tým, ako to spropagovať do tých ďalších období viac. Eva Zahradníková, Televízia Liptovský Hrádok.